Zdravíme všetkých, takže dneska si ukážeme, ako budeme vystupovať na zelenej vode v tomto peknom areáli. Takže poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to tu dneska bude vyzerať. Takže ideme na pódium, ideme tam ľudí zabaviť, takže nech sa páči, tu máme divákov. Ideme na to. No, ideme. Benedikt Šouci, Vládka Tatino, Adrián Syn a Andrej. Ahojte, ahojte. Zdravíme Zelená voda všetkých. Pozdravujeme, ahojte. Prajeme pekný deň, príjemnú atmosféru. Veríme, že si to dneska užijeme. No áno, ja pevne verím, že hlavne vy nám to tu spríjemníte a že jak to tu žije krásne celé popoludnie, tak to ešte teraz nabere na obrátkach. Chlapci, je to na vás. Takže ideme na to. Ješovci. Ideme sa baviť. Poďme na to. Spievali sme z kasína melódie od vína, také, čo vám srdcia zahrajú. Preto počúvaj
Tí, čo nám raz sa navždycky na tú správnu strunu zahrajú.